No, ďalej som sa vybral k Frederikovej bazilike mramorovej, ktorá ale bohužiaľ nebola sprístupnená verejnosti, pretože sa tam konala práve svadba. Ale bolo to veľmi zaujímavé, pretože práve bol tam teda ženích zo Škótska. Mal tam to tradičné oblečenie, čiže aj tak zaštok som mal, hej. Takže super, že aspoň to som teda videl. Bolo to veľmi zaujímavé, no. Pokazil mi trošku plány, ale nevadí. Aspoň som videl teda svadbu v Škótsku. Aj keď neviem, prečo vlastne sa vydali teda Kodani Dánsko, tak asi tá nevesta bola z Dánska. No, to už je vedľajšie. Tu môže vidieť kostol katolický a už som sa vydal ku kasárňam, ktoré fungujú dodnes. Sú oni prístupnené verejnosti a zároveň aj fungujú dodnes. Je tam aj ostraha, vojaci kontrolujú to, čiže je tam veľká bezpečnosť. Čo ma ale zarazilo, že tam bola vojnová loď z Francúzska. Neviem prečo, kvôli asi eskalácii na východe, alebo kvôli čomu, teda to fakt neviem. No a tu už idem k malej morskej vile, ktorá nedávno oslavila 100 rokov. Táto socha má už 100 rokov, bola inšpiráciou Andersona a je to také niečo ako Manneken Pis v Belgicku, v Bruseli. Mohli ste si všimnúť tú tlačnicu pre to sošku, naozaj ľudia sa tam strkajú, fotia, len aby tam boli. No a tu už môžete vidieť tú lietadlovú loď a to už sa vydávam k smerom nábrežiu.